V tomto videu si ukážeme unikovú hru s názvom Zvonky. Táto uniková hra bola vytvorená v tomto programe, ktoré logo vidíte momentálne na ploche. Je to uniková hra pre 7. ročník. V tomto dome je uväznený duch matematika, pomôž mu získať späť jeho spomienky tak, že prejdeš testami, čím získaš predmety do inventára. Preskúmaj dom a nenechaj sa chytiť. Skúsime ísť dolu. Je tu strašná tma. Zapnuté. Zostáva nám jedine cesta po schodoch. Čomu sa rovná zlomok, ak čitateľ a menovateľ sú rovnaké čísla? 1. Máme zlomok. Ako sa zmení hodnota tohto zlomku, ak číslo v menovateli zmenšíme o 1? Napríklad máme zlomok 2 tretiny, zmeníme menovateľ o 1, budeme mať 2 polovice, čo je 1. Čiže zlomok sa zväčší. Teď je 30 žiakov. Dve petiny žiakov triedy dochádza do školy autobusom. Koľko žiakov dochádza autobusom? Tipneme si, aby sme si ukázali, čo sa stane, ak bude odpovedť nesprávna. Mal by si sa bať. Vrátime sa naspäť. Dá sa tu urobiť tak, aby sme sa vrátili úplne na začiatok, ale to by bolo možno príliš frustrujúce. Takže bude to správne 12. Máme včítať tieto zvonky a výsledok vyjadrí desatinným číslom. 2 petiny, to sú vlastne 4 desatiny, to je spolu 7 desatín, takže 0,7. Toto je podľa mňa najkrajšia časť, tu sú použité originálne fotografie zo školy, kde som kedysi učil. Tu je dokonca video. Máme nájsť okuliare. Tak spustíme, zoberieme si tie okuliare. To video si môžete spustiť. Stále je tu tma, ale dvere sa otvorili, pretože máme kľúč. Krok Adama má trošku 3 štvrtiny metra. Akú vzdialenosť prejde Adam, keď urobí 160 krokov? Štvrtina je 40 x 3 je 120. Ktorý zlomok je v základnom tvare? 5 dvanástin. Ktoré zmiešané číslo je správne zapísané zlomkom. Tipnem si. Stále je to tá istá obrazovka pre chybu. Teraz ideme rozmýšľať. Správne. Takže 2,1 trinástina. 20, to by bolo 27 trinástin, takže nie. 3,4 sedmimi, to je 25 sedmin. Ktorým výpočtom vypočítame tretinu z čísla 60. 60 krát 1 tretina. Našiel som tajnú správu. Tajná správa je 2 petiny, ale potom to musíme stlačať tie klávesy na klaveri v takom poradí zlomkov, ktoré obsahujú rozšírenia tohto zlomku. A začíname v zlomku, ktorý má najmenší menovateľ, po najväčší. Tu máme ten klavír. Bolo 2 petiny. Keby sme to rozšírili, dajme tomu dvomi, dostaneme 4 desatiny. Keby sme to tromi, 6 petnástin. A 4, 8 dvacatín. Našli sme lupu. A už môžeme teraz ísť do miestnosti, kde je tma. Tam tú lupu využijeme. Ideme hľadať kód. Klikneme
Výletný autobus prešiel za 4 hodiny 27 minút cesty. Akú časť cesty prešiel priemerne za 1 hodinu? Takže 2 sedminy deleno 4, čiže 2 sedminy krát 1 štvrtina, to je 2 28, základný tvar 1 štrnástina. Ktoré tvrdenie je správne? Zlomok je väčší ako 1, menší, menší, toto je správne. Zlomok v základnom tvare 5 12. No a sme na konci. To som ja, autor tejto hry, s využitím tohto programu.